najlepšie tenisky sú it means, áno, a to druhé slovo je show all bookmarks. Phase. Etnis a ešte phase. Ale tie modré s tým žltým, s tým bielým. Týjo, teraz som to popal. No do roboty by som si ich kúpil, veru. Do druhej roboty. No. Takže takéto isté aj mám. Takéto isté. Biele. No a čo, how do you do the things that you do? How could everything? No sestra je živel. Ahoj,